Chcete na loď? Spojte sa a vyhrajte. Prví 12, ktorí nájdu pod uzáverom politrových fliaš zlatý bažant rovnaký symbol, vyhrajú dobrodružnú plavbu na jachte. Navyše môžete vyhrať aj niektorú z 1800 okamžitých výhier. Hrajte so zlatým bažantom. Der Möbelhändler bin ich ja mit großer Auswahl, la la la. Halt, so geht das nicht. Ich brauche mehr Möbel, viel mehr Möbel. Der Möbelhändler. Nein, ich brauche was Leichtes. Vogel, ja, Vogel will ich sehen. Ja, so wird das ein grandioses Finale. Und Sie singen halt dann der Vogelhändler. Čo asi tak robíte? Možno grillujete? Možno ste si odskočili? A možno máte návštevu? Alebo len tak pozeráte túto reklamu? Na poistenie si ľudia zväčša spomenú, až keď je neskoro. Zavolajte radšej hneď teraz do Českej poisťovne a my vám okamžite poistíme váš majetok, dokonca oveľa výhodnejšie. Vytočte nás a nič vás nevytočí. Čistoče.